zrůcenina jako každá jiná. Naša krajina, kterou se nemilosrdně prehnali dějiny, je nimi posiata. Stojí tu jako dávný, moudrý, mlčiací svědok strhujících bůrok dějin. Ľudia, kterých prežili, boli naši otcovia a dědovia. Nie. Sú podnes naši bratia. Sú to ľudia, ktorí mali odvahu a čest povstať. Sú to ľudia, ktorí nám zanechali dedictvo a odkaz. Nie sú bezvýznamní, hoci ich už väčšinou nepoznáme po priezviskách. A príbeh týchto ľudí vám chceme porozprávať. Toto, bratia, naše sídlo je. Sídlo mocného, svojpomocného banického bratstva, kráľovského mesta Ľubietovej. Tu je pokladnica naša, tu sme sa schádzali, aby sme sa vo meno Božie poradili, na robotu prihotovali, výdobytok našich rúk zvážili a ocenili. Ešte tejto jary, tejto zlej a krvavej jary, nezišli sme sa tu na úradu, aniž na bratskú besedu. Spoločná odpornosť nás za mocnými múrmi budoviska bratstva zhromaždila. Spoločný hnev nás ako jediného chlapa spojil a skoval. Zbroj nám do ruky vtlačil, od roboty a chleba vezdajšieho odlúčil. Vše v poriadku, brat Benedikt? Vše, brat Matis. Nič v poriadku nie je, Matis. Bratia naši napod privyknutí, ale neprivyknutí ešte na krv, od svitu do mrku náporom žoldnierov odolávali a ich šturm odrážali. Pred slnka západom dvoch svojich druhov pod hradby južnej bašty pochovali. Melchiora Švába, troch detí otca a Ivanisa Hrmu, široko ďaleko najlepšieho zlatotepca.
nevedia, čo ich čaká. A do duší nejedného spomedzi nich strach sa vkráda. Nikolaj? Ja, majster Tobiáš. Čo mi nesieš? Nič dobré. Bratia vyčerpaní sú dočista. Ranených koľko? Na tele 7. Čo tým chceš riecť, syn môj? Na duši mnohý? Nič také som neriekol, majster Tobiáš. Bremeno preťažké na seba vzali sme tejto krásnej jary. Dajže nám síl, Bože všemohúci, jem si na nebesiach, aby sme ho uniesli. Aby vnukovia vnukov našich spomínali na nás bez hanby. Aby sa bratia naši do roboty prinavrátiť mohli. K ukozubom v domovoch svojich. K ženám a deťom svojim. Aby sa bratia naši do roboty prinavrátiť mohli. K ukozubom v domovoch svojich. K ženám a deťom svojim. Brat Matýs! Niekto v priekope kolo bašty leží. Kordík! Poď rýchlej ty. Niekto! Tičie, preživého Boha. Zbehnite ta dole, Benedikt. Ale opatrne. Kto je to? Jakub Grešo. Živý je. Ešte pred chvíľkou stonal. Doráňaný je strašne. Ukáž. Našli ste ho? Teraz môže ísť hnedky až k samotnému kráľovi. Vnes si Grša hore. Nebudú strieľať z kuší? Nebudú. Javne taký rozkaz majú. Čo sa stalo? Jakub Grešo. Čo je s ním? Jakub už. Ako je to možné? Za taký krátky čas by sa ani do Bystrice dostať nemohol. A kde je? Prečo neprišiel sám? Jakub zlyhal. Prav! Jakub Grešo zlyhal! Zradil? O tom vedomosti nemám, Tobiáš. O chvíľu ho prinesú.
Pri živote. Zbičovali ho strašlivo. Keď sme ho tu nás s Kordíkom vynášali, tak hrubé vykrikovali a smiechoty robili. A nestrieľali na vás? Nie. To nie je karpač. To sú palice. Aspoň stojí, dostať ti musel. Zvery! Všemohúci Boh nech ma stresce, jestliže im to kedy prepáčim. Jakub. Jakub, slyšíš ma? Jakub. Majster Tobiáš. Jakub. Jakub. Došiel si až do Bystrice. Jakub. Hovoril si s Turzom? Nie tedy. Pravda, že nie? A jestli by aj bol došiel, nebol by sa k nemu dostal. Iné má teraz Turzo starosti, ako zabávať sa s Ľubietovci. Tak jest. Plné ruky roboty má s našimi bratmi, čo sa pozdvihli a pri kráľovej stoja. 4000 baníkov, prisám Bohu. Nie maličkosť. A preč sa proti Fuggerovi ani slámky nepreloží? Nepreloží. Zapredal sa mu ako všetci banskobystrickí páni. Nehanebník. Prak sme pre nich. Povajú na nás. Obvezy prineste a Jakubovi rany ošetrite. A potom na pokoji ho nechajte. Nech si oddychne. Povedal som už tehda, poslať Greša k Turzovi. Šialenstvo! Právo rozhodovať o tom majstrovi a hlave bratstva náleží. Hlave našej a majstrovi. A všem ľubietovským baníkom, údom bratstva, od vekov kráľovskom banskom meste usídleným. Zadrž Nikolaj. Tu Jandraz nie je banským úradníkom, avšak jedným spomedzi nás. Ale naozaj? Na vzbude sa zúčastnil ako baník. Hrata uzdobí, ale aj na varte stával. Nemusel sa k nám pridať a jednako tak učinil. Fuggerovci žoldnieri by mu neboli ublížili, jestliže by bol v meste ostal. Akože? Bol by sa s nimi dohovoril. Po nemecky. Skoro svoj hnev, Nikolaj. A var je to taký hriech, že som chvíľu pobudol vo Wittenbergu? Preto ma Fugger neušiana. Pre neho rebelom a buntovníkom som a nie bakalárom. Jeho žoldnieri ma obliehajú takisto ako teba všetkých. A rovnako ťa možno vešať budú. Prestaňte! Prikazujem vám. Zanechajte škriepnosti a roztržitosti. Ešte nič nie je stratené. Pavel, chceš mi dať čo? Práve si riekol, majster Tobiáš. Nič nie je stratené. Áno, to som riekol. Stojím pri tebe, majster Tobiáš. Vždy som stál pri tebe. A ďalej? Povedal si, nič nie je stratené. Áno, máme ešte východisko. Nesmieme strácať čas. O čom bravíš, brat Pavel? Nič nechápete? Opýtajte sa Jakuba, kde ho lapili. Prečo? Viem, čo máš na mysli, Pavel. Chceš znať, či Jakuba vzali už na ceste do Bystrice a či kde si na blízku? Áno, áno, áno. Pavel chce znať, či Jakuba Greša nelapili blízko východu našej tajnej chodby. Áno. A či ju tak neodkryli. Jakub. Jakub, slyšíš ma? Až tam si sa dostal. Chytili ťa v hore? Jakub, na ceste do Bystrice.
Alebo až niekde po vyššie Lubietovej. Bačenie na samom bielom kameni. Pri ústi chodby. Teda nič o našej tajnej chodbe nevedia? Nič? Vďaka tebe, Barbora. Patronka baníkov. Ďaká tebe, Jakub Brešo, že smlčal. Do dňa súdneho ti to nezabudneme. Chodba je voľná. Môžeme sa od ťa to dostať. Ak ma pamäť neklame, nešla o tom ešte reč, že by sme sa o tu dostať chceli. Majster Tobiáš, a zda chceš odpierať Fugarovi? Kým jeho žoldnieri mesto naše nezrabujú? Nás tu neporúbu, na brány po kusoch nerozvešajú. A sme tu už aj tak všetci pod hrdlom. A kam sa vlastne chceš dostať, Pavel? Ľubietovská dolina je s vojskom zaplavená. Žoldnieri sú aj na šajbe. A na pojníkach istotne mocnú strážu postavili. Bystrica, ako sa najprve ukázalo, priďaleko je. Ech, pyšná panská Bystrica. A potom, ako dlho sa naši bratia ešte pri kráľovej držati môžu? Koľko dní by sme získali, jestliže by sme sa k ním dostali a s nimi spojili? Koľko hodín? Pre pekné veci nám tu na vedomie dávaš, učený bakalár. Jestliže je naše položenie úplne bez všej úfnosti, prečo si sa pridal k nám? Prečo si neostal za pecov, junák? A prečo sa ľubietovskí jamníci tehdá až bez váhania k Bystrickým pridali? Či sme nevedeli, že bude ťažký harc proti Fugerovským vajdom? S Andreasom je nás viacej. Spoločná psota, spoločná zbúra, Nikolaj. Viacej či menej? Nie je to jedno? Sme tu ako v klepci. Vonku sme sa im aspoň postaviť mohli. Boli by nás vymordovali, ale neboli by nás dostali darme. Stále si myslím, že prejsť do útoku a rozhodnúť vec nakrátko, chlap proti chlapovi, by bolo lepšie a dôstojnejšie, ako takto trpnúť. Nie. Netrpneme, Nikolaj. Čakáme. A medzi tým sa babory v Ľubietovej rozťahujú. Aj v tvojom dome, Pavel. V chyžiach, kde sú vaše ženy a deti. Tuto Adam má dve dospelé céry. Eliáš mladú ženu. Náš bakalár je sám. Ľahko mu je vypisovať, či nie? Keby ho Fugerovci dostali, daj sa mi Bože. Iba kalamár osirie. Ale majster Tobiáš má ženu. A Veronu. Veronu? O Veronu sa ty nebojí, Nikolaj. Ty sa bojíš, Andreas. Bojíš sa. Priznaj sa hlboko, vážený bakalár, že od počiatku sa trasieš o pannu Veronu. Tak dosť. Už ani slovo. V tomto dome prepevnom je spokladnica nášho bratstva. Slávou a baštou je znám tento dom. Jestliže padne, padneme. Jestliže stáť bude, budeme stáť. Nemôžeme ho vydať. Ani za cenu toho niečo sa v meste robí s rodinami našimi. Dobré je, že sme sa sem uchýlili. Hore by nás boli, ako to Jakuba pochytali. Musíme obrániť tieto staré múry. Iba o to ide dokedy. Tieto múry ubránime a naše príbytky splundrujú a spustatujú. Bratia, nemôže to už dlho trvať. Fugerovcom leží na srdci, aby sa s nami dovraveli. Urobia všetko, aby nás do roboty poslali. Král rozhodnú zrážku s Turkom očakáva, pretože nalíha na Fugera, aby mu vrchy media železa poslal. Tak jest. Fugerovci nezmeškajú nikdy dobré kupectvo. Fuger má chuť na peniaze kráľa Ludvika. No sme mu treba. Ak sa dojav nenavrátime, beda Ľubietovej. I tak musíme vydržať, Nikolaj. Čím by sme mestu pomohli, keby sme sa vzdali? Nevrátime sa do roboty pri starom lône falošní minci. A na svatokrížnych jamách nech pridajú. Od dlhej cesty, od vody, od tej strašnej tmy a dusnoty. Fugerovci si raz musia uvedomiť, že aj baník je človek. A že ľubietovský baník je slobodný mešťan. Aj ľubietovský baník je slobodný, iba kým je živý, Andreas. A možno je to ináč. Možno, že je živý, iba kým je slobodný. Včera som ťa videl, ako spisuješ tú svoju kroniku.
A ty jsi bol zahrúžený do roboty, že si ma ani nezbadal. Dlho som hladil a hútal. A ja, majster Tobiáš. A pochybnosť taká ma opanovala. A či celá moja kronika má zmysel? Boh sám vie, koľko veľkých skutkov. Ako by sa nikdy nebolo stalo. Lebo takí, ako ty, ďaleko boli. Myslíš? Že by mohli v kolese by ťa Fuggerovi drávy polámali. Ty si nikomu odovzdať nemohol. Čo si videl a skúsil. A je tady. Od Brezna. A či od Bystrice? Ťažko riecť. Pozri. Že by prosili. Treba to povědat i Tobiášovi. To nevie majster Tobiáš. Vidí som, že iba zopár rajtárov. Teda posolstvo? Kto vie, čo zas vyhútali? Boj skáral. Si hluchý, či ako? Koľko bolo rajtárov? 100 či traja? Fakt je veľa zažali. Iba zo dve. Istotne, aby ostatných kryli tmou. Zdupľujte varty. Jestliže čokoľvek pobadáte, dajte mi vedieť. Neverím, že by pred úsvitom útočili. Žolnieri sú zbabeli ani tchori. Neprisahal by som na tvoje slova, Nikolaj. Hádam, zejména tmu využijú. A vy si, bratia, do svítania odýchnite. Zajtra neľahký deň vás čaká. Dobre sa píše o mordoch a ohavách ľudských. Nepíšem o mordoch a ohavách ľudských. A o čom? O harci. A možno aj o sláve. O harci sa píše mečom, Andreas. A čo sa slávy týče, ty nám je nepridáš. Možno. Možno bude táto pokorná kronika iba tvoňou našich skutkov. Ale bude mať tuhý život, Nikolaj. Život je kopať zlato. Piť víno. Hrať kocky. A ľúbiť. Ľúbiť, Andreas. Až bude prach z tela nášho a popol z vášne tvojej, litera ostane. Až Fugger dobie toto stavisko, túto kroniku s rehotom roztrhá a vetru na pospas rozhodí. No jestliže ho nedobije, my sa pominieme a hádam skrze ňu všetci Fuggera prežijeme. A tí, čo prídu po nás, budú znati, čo majú činiti, aby prežili tých, ktorí što po Fuggerovi prídu. Vody. Vody. Jakub. Vody si pýta. Daj mu zo pár glgov, ale opatrne. Čo je to? Písmo. Mal ho pod košeľom. Písmo, konečne. Zavolať od Andreasa Tobiáša Nikolajho. Do čerta. Fuggerovská pečať.
Je to po německý. Prečo jsem tedy v ďalekom Wittenbergu nebol daromne? Jezu Kriste. Prekladaj do čerta. Výstrahu nám Fugger posiela. Jestliže do roboty sa nevrátime, jestliže svetú prísahu, ktorou sme sa k vzbure pripojili, nezrušíme. No, čo sa stane? To s nami všemi učiní, čo učinil s nebohým Jakubom Grešom. Lupák. Nás najprve musí mať vrsti. Ďalej, Andreas. Pakliže sa kto s dobrou vúlí a pokorou v srdci svém do Ján prinavrátí, milosť obdrží, ani vlas na hlave sa mu neskriví. Ani vlas. Čujete, bratia? Milosť! Ale podmienky. Nepredkladá nové podmienky? Rúhom strieborných. O pol druhej hodiny menej na svetokrížnych jamách. O tom tu nie je márneho slovíčka. Za auto! Kašlieme na Fuggerove reči zradné. Je nás na pohroní na porad pol piata tisíca. To je už slovo. Bystrický sa vzdali. Čo si to poviedal? To pravda byť nemôže. Klameš. Slyšteš, povedomie vám všem vúbečiním, že do mesta našeho Bystrice došiel je z 3. dne mesíce apríla kráľovský palatín urezený pán Verbelci Ištván, ktorýž to nic jest nemeškal a ráznou rukou služebníku jejího veličenstva královnej k poslušnosti prinútil. Havíry odporne priradvaní a i ten pri královej zhromaždení sklonili sú pokorne šije své a navracajú sa do Jan. Takových, ktorýž to rebeliu a ne bhuncu vyvolali, odsúdil jest mimorádny sor šlechticu z volenskej župy ke strate hrdla. Spomedzi všetkých. Andreas, je tam ešte niečo? Áno, majster. Fugger nám na vedomie dáva, že 300 vojska kráľovského prichádzajú rýchlým pochodom z Bystrice. Jestliže sa do rána nevzdáme, vezmú nás strašným útokom. Nikoho neušetria. A jestliže... Jestliže sa vzdáme, ako bystrický Fugger dáva slovo, že verbelci mu jedine tvoju hlavu pred nohy položí, majster Tobiáš. Vďaka za poctu. Šalba, klamstvo! Či Fuggerovci už niekedy stáli v slove? Dať vieru pánom je to isté, ako dať vieru diablovi. Čo je? Teraz sú aspoň kocky na stole. Východiska nemáme, brániť sa budeme do posledného. Padneme, avšak zem sa bude otriasať pod Verbelcim. Nie je to také jednoduché, Nikolaj. Tak je. Rozvážiť treba. Ty vravíš, Nikolaj, východisko nemáme. Tvoja tajná chodba, brat Pavel. Pravda. Pavel má recht. Prišla chvíľa pravá. Treba hovoriť o našej chodbe. Počuješ, Nikolaj? Treba myslieť na chodbu. Budeme čakať, kým Fugger objaví bielý kameň? Ak ho ešte neobjavil. Pravdu máte. Rozhodnúť sa musíme, či využijeme, či využijete možnosť, ktorú vám Fugger ponúka. A či sa do Ján prinavrátite. Nikde, kým bude... A ešte nech vraví. A či sa chodbou pod Vepor dostanete? A potom tiarami pod strechy Lubietovej? Hádam, žoldnieri ani znati nebudú, kto bol medzi nami a kto nie. Poviete, že ste boli na povrazníku. Pohrady. To jest vše. Akože je Boh nado mnou. Nie sme proti tebe, majster Tobiáš. A tvoju smrť nechceme. Ale nemôžeš našim ľuďom zazlemať, že si ratujú životy. Jestliže sa smrťou našou už nic získať ti nedá. Že sa dávajú na zbe ako špinaví potkani. Keď treba na poste vydržať, tak je to. Neboj sa, Nikolaj.
Já poznám týchto chlapov. Žiaden sa útek nepokúsi. Já v nich celé dôveru skladám. Čo nám to tu krasorečníš, bakalár? A ty, Nikolaj, čo sa na hrdinu vypínaš? Boli sme verní majstrovi Tobiášovi, pokiaľ sme mali čo vyhrať. Ale teraz? Áno, hráčte na vedomie vzjati. Teraz ho opustíme. Aj ty by si ho opustil, Andreas. Aj ty, Nikolaj. Keby vás tu čosi iné mocne nedržalo. Čo iné, Pavel? Nazdáš sa, že neviem, prečo ste sa tehdá k Ulfsbure pridali. Pekný ste sa ukázať chceli, frajeri. Tobiášovej cére ste sa pozdať chceli. A pred riečnú Veronu? To teraz všetci pokapati máme! Stoj! Už som poviedal! 12 tajnou chodbou opustiť i Boh sprevádza jeho kroky. Zbavujem vás čestného slubu. Už nás nemá čo spasiti. Nikoho neprimusíš, aby život za stratenú vec položil. Jestliže presvedčený jest, že by to márna obeť bola. Bratia, pozrite! Prišlo vojsko, brat Matis. Tak vyzerá, že prišlo, majster Tobiáš. Už dobre. Buď vôľa tvoja. Pripravte sebe meče, mešťanie Ľubietovský. Sú v chodbe, Pane Bože nebeský. Je po všetkom. Zavolte chodbu! Počkaj. Nikolaj, otvor. Som dostala, prečo si prišla? Videl si, Nikolaj, nie? Prišla som chodbou. Prinesla som vody a živnosti. Vítaj, Verona. Aké novosti nám nesieš? Chystajú sa na šturm? Kedy a koľko ich? Je ich vari 80. Ale čakajú posily z Bystrice. Skade sa chystajú od Hradskej? Od cesty aj od mesta. Aj z obou úbočí, z okol v okol, zo všetkých strán. Pomaly, pána Verona. To ti to všetko zjavilo, odkud to všetko máš? Pozval ti Fugger pergamen. A zdávaš sa, že som sem prišla z kratochvíle? Fugger má žoldnierov. A z prostých. Chceš riecť, že si sa s nimi? Mesto je obklúčené, to dobre znáš. Keby som bola aniel nebeský, bola by som priletela na krielach. Ale som iba smrteľný človek, nemohla som obísť varty. Ako to, že ťa prepustili, Verona? A ešte tomu s plným džbánom a so strovom. Nenesla som strovu. Džbán aj košík bol ich. Nechcela som prísť prázdnymi rukami. A neznali to si, že si moja dcéra? Nie, vedeli iba jedno. Že som žena v sukniach. Ty, Verona. Ja som sa musela dostať i k vám. Do diabla, nič pre nič. Ťa len Fuggerov žolne neprepustil. Prestaňte, máte vy Boha pri sebe? Čo na tom, ako sa sem dostala? Do čerta s vašou žiarlivosťou, bratia. Panna Verona stojí pred nami, to je dôkaz, že je naša tajná chodba voľná. Môžeme ju použiť. Kto nám v tom teraz môže zabrániť? Ja. Nazad, chlapi. Kde ste si rozum zakopali, mešťania Ľubietovský? Ustup, písar, lebo... Zadrž, Pavel! A rozumom pohni. Tak, ako ja predobre poznáš panu Veronu. Všetci ju znáte. A veríte snáď, že by bola Fuggerovským žoldnierom platila tak, ako im ženy vše za úsluhy platiť musia? Všetci výtečne vieme, že nie.
Čo si tu tedy prenáram nečudné je? Čo tým chceš riecť, Andreas? To, že je panna Verona medzi nami, to je nielen jej zásluha. Ale možno to všetko náhoda je. Andreas. Zberba všimavá. Všetko je jasné. Mali rozkaz prepustiť ju. Priviedla ich na bielý kameň, k našej chodbe. Ježiši Kriste. A zda sú už v chodbe. Zámen budú tu! Zavalte chodbu! Upokoj sa, Pavel. Prezmilovo nebože, zavalte ju! Prepadnú nás aj odtiaľ. Priam medzi nás sa dostanú. Uvládi sa, Pavel. Jestliže je pravda, že odstrelili vchod pod bielým kameňom, zotvaj sa do chodby osmeria. Iste tušia, že sme balvany nahotovali, ktoré sa zosuť môžu. Jestliže by sa predsa odvážili, chodbou iba jediný chlap napredovať ti môže. I to zohnutý v páse. Z toho plinie, že ho zadrží za zlen jediný muž. Nie. Z chodby nám ťažké nebezpečenstvo nehrozí. Tak jest. Nebezpečenstvo z iného boku hrozí. O cesty. Vriacou smolou sa budeme brániť. Od stráne máme proti ním výhodu kopie a halapartne. Ani od mesta, ani od stráne. Odtiaľto. Odtiaľto nebezpečenstvo skutočné hrozí. Zúfnosti na milosť. Fugerovo písmo? Už ste ho dostali? Áno, prinesol ho. Poslali ho po Jakubovi Drešovi. A ty čo o tom znáš? Týče sa ho odkaz, ktorý vám posielajú Mati. Mati. Sú zdravá, Verona. Bohu chvála, zdravá. Odkazujú vám, že sú hrdá na vás. A posielajú vám dôležitú novosť. Vrav, Verona. Zviazala zbratelná spoločný los. Tajnosti pred nami niet. Hovor, panna Verona, čas je drahý. Matka vám odkazuje, že nesmiete pristáť na Fugerove podmienky. Dôležité posolstvo k nemu prišlo. Stade z Bystrice? Z Budína. Od koho? Od samotného kráľa Ludvíka. Náramne prísno súri železo a meď. Potrebuje zbranie proti tureckému Solimanovi. To je všetko? To bolo známe aj nám. Ale kráľ sa vyhráža. Ak vraj Fugerovci voziskou mi na zbranie nepošlú, kráľ im nájom bani odoberie. Čože? Tak riekli Mati. Ludvík kráľ im vezme bani a dá ich Jánovi zo Zápolia. Jánovi zo Zápolia? Verona. Ty ani neznáš, akú cenu má pre nás táto zvesť. Naše položenie sa vonkonco mení. Fugger za to, čo nevidieť, nebude šturmovať i s menšou zúrivosťou. Naopak. Ale nám sa teraz nový svet otvára. Máme úfnosť. Jestliže vydržíme, kráľová trpezlivosť sa pominie a Fuggerovci moc nad nami stratia. Teraz sa už nesmieme podať. Bratia, kráľ nesmie dostať od Fuggera ani za denárkovú. Ludvík sa nemôže vymaniť Fuggerovcom. Pol koruny im dlží. Zápol ste najväčším boháčom v krajine. A nezapomnite, bude mu záležať na tom, aby s nami vychodil po dobrom. Iste sa pokúsi dolovať zlato, aspoň na Hruškové. A čo, jestli kráľ bude váhať mnoho a mnoho dní? Nie. Alebo jestli bude váhať Zápolský? Prešibaný Zápolský nezačne ničoho proti verbujúcimu. Prestaň už konečne. Čo sa strácháš? Nedobije nás. Sme bez vody a bez živnosti. Sme bezmocní. Bezmocní? Kto zbabeli? Veď Pavel pravdu riekol. Nie, neriekol pravdu. Nie sme bezmocní, môžeme konať. Môžeme sa pokúsiť získať Zápolského a urýchliť rozhodnutie. Napíšeme list. Ponúkneme Zápolskému naše služby. Iste sa chopí príležitosti a Fuggera zo sedla vyhodí. A ako sa dostane písmo do rúk Zápolskému? Či chceš ešte niekoho za Jakubom Gršom poslať, majster Tobiáš? Teraz, keď je už bielý kameň stratený? Nič istého nevieme o bielom kameni. No jestliže chodbu dočista odkryli, až započnú šturm, stiahnu stráži do útoku. A náš posol sa zda bude môcť písmom presekať i oslabenou vartou. A predídeme kráľa. Zápolský vždy tomu najväčšiu starostlivosť venoval, čo mu vlastníctvom náležalo, až čo mal úžitok. Nenapíšeme Zápolskému. Komu tedy? Márii. Kráľovnej? Vedľa litery zejména 7 banských miest patrí jej. Neraz sa ich naliehavo zastala. Krem toho jediná odváži sa niečo učiníte proti vôli Verbelciho. Mám človeka priaznivého v družine kráľovnej.
Náš posol sa k nej dostane. Sláva budiš Bohu na nebesiach. Tak ovlivníme rozhodnutie samotného kráľa. Nestrácajme čas. Najprve, syn môj, úctivo zjav, že ľubietovskí mešťania službu svú vzkazujú. A ďalej... Jej výsosť Mária, kráľovná Uhorská. Chceš mi niečo riecť, Nikolaj? Čo mám na srdci, pana Verona? Už som tebe zjavil. Znovu ma odmietneš, pana Verona? Nehnevaj sa, Nikolaj. Ale dnes je ešte menej príhodný čas ako minule. Nemôžeme si veľmi vyberať chvíľu. Čo bude s nami o hodinu, neznáme. Toto je čas boja a krvi, Nikolaj. Možno budem celkom ináče umierať, jestliže budem poznať tvoju odpoveď, pana Verona. A celkom iste ináče žiť budem, jestliže bude priaznivá. Milý môj Nikolaj, nemali by sme sa o tom porozprávať, až odtiaľto vo meno Bože živí a zdraví vyviazneme. Nie. Potom bude znovu Andreas vo výhode. Budem vravieť krásne a guľaté slova, ktoré v cudzine ako ryby nazbieral, a ja? Ja budem iba ľubiatovským baníkom. Teraz sme obaja len chlapi. A máme toľkú cenu, aký sme mocní. Chlapi nie sú vo výhode podľa toho, či vravia krásne slova, alebo či sú mocní. Podľa čoho tedy? Čo mám učiniť, pana Verona? Mám sa prerúbať na druhú stranu? A skantriť Fugera? Mám sa z brány vyrútiť? Mám sa dať zabiť, Verona? Mám umrieť? Ľúbila by si ma potom? To neznám, Nikolaj. To neznám. Bratia, hlási sa niekto z dobrej vôle, kto by chcel toto písmo na dvor jej výsosti kráľovnej Uhorska zaniesť? Myslím, že nejakej pochyby byť nemôže, kto zaniesie tvoj list, majster Tobiáš. Jasne a bolestne ukázal nám všem Grešo, čo sa stane s chlapom, ktorý sa pokúsi preniknúť obkolesením. Ale tvoja spanilá dcéra, Tobiáš, nám ukázala, že sa žene aj hľa nestane nič. Panna Verona vezme tvoj list, majster Tobiáš. Diabol prefíkaný... Pane, má pravdu, otec. Daj mi to písmo. Ako som sa dostala sem, tak sa dostanem stadialto. Andreas ti povie, kto ťa zavedie ku kráľovnej Uhier. Andreas, na koho sa mám obrátiť v Budine? Nie, to nikdy nedovolím! Nesmiete poslať panu Veronu. Možno ju žoldnieri pustí, ale čo za to budú chcieť? Hambite sa, mešťania ľubietovskí! Nie. Verona nemôže byť poslom ľubietovských baníkov. Prečo nie? Preklzne všade, kde by chlapa zlapali. Verona nepôjde. Preklzne môže byť poľahky, ale je pomalá. Naša zväz musí dôjsť do Budina chytro, ak nás jej účinky nažive zastihnutí majú. Písmo musí vziať jazde, čo vydrží v sedle deň a noc a deň. K
Krem toho s tým rátať ti musíme, že ho lapia, že ho mučiť ti budú. Ktorá žena by na škripci nezradila? Tak na koho sa obrátim v Budine? Na mladého Korvína. Má prístup ku kráľovnej. A čo viacej, verbelci ho z tej duše nenávidí. Jestliže z obleženia dostatí sa ti pošťastí, syn môj, daj nám znamenie. Aké znamenie? Podpáliš Brzuľovú šopu. Jasný požiar tu dobre uvidíme. Buďte tu všetci zdraví. Šťastlivú púť, Nikolaj. Vráť sa v zdraví. Múdry si, Andreas. Predsa len nenadarmo si bol v tom Wittenbergu. Zle myslíš, Nikolaj. Prisahám zle. Nič ti nevyčitujem, bakalár. Nikolaj. Rozumiem, panna Verona. Všetko predobre rozumiem, ale ručíš mi za život tejto dievčiny. A ty, Nikolaj, ty mi ručíš za životy nás všetkých. Nikolaj! Počkaj. Majster Tobiáš. Andreas. Pošlite aj mňa. Jeden posol je málo. Môžu ho zraniť. Ochorieť môže. Spomedzi dvoch jeden istotne dôjde. Prečo práve ty? Tak je. Prečo práve Pavel? Viem dobre po uhorsky. V Budine sa dohovorím poľahky. Majster Tobiáš, pošlite ma. Nesklamem vás. Boh mi je svedkom. Napíš druhé písmo, Andreas. Každý vezme jedno. Nie. Nijaké písmo. Písmo je nebezpečné a zbytočné. Mám hlavu jasnú a dobrú pamäť. Budem sa vedieť pozovárať s Korvínom. Choďte už. Vymen stráže, brat Matis. Dvojdu. Dvojdu. Viem to isto a bezpečne. Netvrdil by som to, Andrea, s takou istotou. Neznajú, čo bude o chvíľu. Ty o tom pochybnosti máš? To je, či sa z chodby dostanú. Nikolaj, prebije sa vartou, čo by bol žoldnierov trebár stúcet. A jestliže ich bude kopa alebo dve kopy, Verbuje si poslal 300, čul si sám. A jestli sa i dostanú na bielý kameň, kde ešte budí? Ak sa dozory nevzdáme, Fugger bude šturmovať. A kým sa kráľovna Uhier uráči, na tomto dome vysieť budeme. A vrany nám budú oči ďubať. Ja sa nechcem dať Fuggerovi skántriť. Ešte nechcem skapať! Čo teda chcete, bratia? Želáte sebe, aby som pred Fuggerom hlavu sklonil? A toto naše stavisko a ochranu našu mu na milosť a nemilosť vydal? Stýďte sa, mešťania. Zaslúžili by ste si, aby Fugger vypálil vaše domy tak, ako vypálil náš. Čo to vravíš, Verona? Áno, otec. Fugger vypálil náš dom. Dvor zrovnal so zemou. Mati ušli na povrazník ujcovi, ale ja som nechcela. Znala som, prinesiem vám dôležitú správu. Aj o Ľubietovej som chcela. Mati povedali,
Nič im nevrav. Slabší by boli. Ale teraz poviem. Gregoryho, Čiaša, Oleriniho v španielských čižmách mučili, aby vás vyzradili. Vediame na všetkých zbúrencoch. Nikto im neújde, všade stráža čaká. Teraz reptajte, mešťania. Nie je tu Nikolaj, aby vás krotil. Krotiť ich chceš, Verona? Úfnosti by im bolo treba. Akej úfnosti, Andreas? Sme sami. A proti nám Fugger stojí a verbőci a stovky žoldnierov a drábov. Filip Švec, povedz, čo mám urobiť. A ty, Bartolomej Jamrich. No. A ty, Psota. Mešťania. Povedzte slovo, pôjdem a pokorím sa pred Fuggerom. Aby ste sa vrátili na pece a do postelí. Pragmatism, hurí! Aj sa to vyjáš. Na stráni prosto k hrebu, horí humno. Prešli. Brzlo vášho pahorí. Sláva Bohu, Barbora stála pri nás. Keď sa prerúbali odtiaľto, dostanú sa i do Budína. Bože na nebesiach, sprevádzaj ich ku kráľovnej. Daj, aby prišli v zdraví a zavčasu. Sily a smelosti im daj. A nám pomôž, aby sme vydržali. Vody. Vody. Onedlho bude čerstvé, Jakub. Studené a čisté. Vydržať ti treba, Jakub. A bude všeho. Na Svetu Annu sa oženíš. Zasa s Dorotou na priatky chodievať ti budeme. Čerstvej vody nie je to. Nie je to, milý môj. Ale je to úfnosti. Čuješ ma, Jakub? Na jeseň majstrom budeš. Najmladším majstrom v uhorskej krajine. Dorota bude na teba hrdá. Raz bude všetko iné. Fugger bude ďaleko. A v Ľubietovskej doline bude jar. A jedného dňa, či jednej hlbokej noci, Dorota príde za tebou, Jakub. A ty už nebudeš musieť nenávidieť. Už budeš iba ľúbiť, Jakub, vieš? Dorota ťa ľúbi. Celou dušou ťa ľúbi. Jakub. Vieš? Otvorte. A hneď aj byte, Benedikt. Ak bude treba, dám ti znamenie a zavalíš chodbu. Nikolaj, Nikolaj, mluv, čo sa stalo. Psi, nechali nás výjsť chodby. Potom prepadli, kráľovský. Koľko ich bolo? Koľko neznám, ale moc. Úfnosti nejaké neostalo, musel som sa presekať späť. Prenasledovali ťa? Až do chodby, prekliaty. Znamenie, Brzulová šopa. Ako sa o našej domluve dozvedeli? Ničomník. Na čo ste ho posielali so mnou? Len čo uzrel kráľovský, začal vykrikovať, že sa podáva, že veľa vie a ochotne vypovie. Prečo si ho Nikolaj hneď na mieste? Chcel som. Ale už ho mali. Pari desiatí sa na mňa vrhli. Kožu si chcel chrániť, Lothar. Nezachránil. O chvíľu ho skrvaveného v priekope nájdete. Na výstrahu. Pst, vidím, Lavrinec. Majster Tobiáš! Žoldnieria kráľovskí sa hodujú. Koľko ich? Počtom aspoň polštvrtej stotiny. Hadis!
Vezmi tuto Adama, Eliáša, Barnabáša, velkou bránu posíl. Juraj a Bartolomej, obranu malej brány posílníte. Ostatní náhradní. Připraví kameně, smolu, háky a halabardně. Verona, obvíjaš Nikolaju. Tedy člověk jednak kolem trochu krvácet musí. Aby mu žena pozornost věnovala. Verona? Kde je Verona? Hľadajte panu Veronu! Nehľadajte ju. Nie je tu. Čo to vravíš, Andreas? Odišla. Pred krátkou chvíľou vstúpila do chodby. A ty si jej nezabránil? Nie, Nikolaj. Zošalil si? Vieš, čo ju tam očakáva? Viem, že sa pokúsi dostať ku kráľovnej. A viem, že nejaká sila z tohto sveta by ju nebola mohla zadržať. Za toto sa porátame. Nikolaj, kam ideš? Za tvojou dceru, majster Tobiáš. Vrátim ju. Na bielom kameni je krdel zdivených vlkov. Všetci na svoje miesta. Svetá Barbora teraz stojí pri nás. Zavolte chodbu. Majster Tobiáš, je tam tvoja dcera. Riekol som zavaliť. Môžu nás prepadnúť aj stade. Preboha. Majster Tobiáš! Zavaliť! Všetci na hradby. Ako by sa dejiny náročky vracali na niektoré miesta. Ako by si nezmieriteľné sily dávali schôdzku na tých istých ráz cestiach,
na tých istých bojiskách. A tak sa aj my ako uhranutí vraciame na toto miesto vzrušených stretnutí, hoci ľudia, ktorí sú ich hrdinami, dávno odpočívajú hlboko v zemi a v minulosti. Hrdinov, ktorých životy vyvrcholili v týchto miestach, nie v minulosti. Neupadli do zabudnutia, pretože boli spoluautormi našich dejín a skrze svoje skutky ostali medzi nami, ako by nám boli iba očosi staršími rovesníkmi. Pobudníme s našimi staršími bratmi v ďalší osudný deň, keď došlo na lámanie chleba i ľudí. Keď sa história zauzlila, keď sa vzopela a dlhou ozbrojenou rukou načiahla sa ďaleko do budúcnosti, až do našich životov. Dostali ju. Trafili ste komandanta. Mocnejším než prvší byt zdal sa. Lež odolali sme i tento raz. Streľbu opätovali sme nie bez úspechu zo strielní, oblokov i balustrády. Výtečne. Honvédi sa stiahli. Straty aj na našej strane sú, pán Lehocký. Isteže. Mŕtvi síce nie, ale za to veľké číslo ranených. Na boj nespôsobných máme. Jakoby honvédi na chybu boli prišli, ktorí sa boli prvé dopustili. Tak jest. Až oznov proti nám útočiť budú. Prídu od Lubietovej. Tam ich naše vlastné hradby kryjú. Po pahore sa na pospolni krytí približovali.
Pravda. Najbližší útok nebezpečný bude. Zranený ho šetrite a bez odkladu na hrad vy sa vráte. Videl si to? Kým sa ešte raz nazad vrátia, dobre si to rozmyslia. Správne, pán kapitán. Rozmyslia si to a vrátia sa. Ako tomu rozumieť? Podumajú a prídu na to, že nesprávne útočili. Druhý raz podumajú istia, že sme dobrú polovicu munície minuli. Do tretice pilne podumajú, stuha zaútočia od mestečka a nás vydobijú. No to nepôjde len tak ľahko. Len pozrite, koľko mŕtvych honvédov leží dookola bášt. Aspoň 400 sa ale bez hozačej úhony stiahli. Keby len to. Nezapomnite, že z vojska, ktoré v zime Jelačič a Vindišgrec rozbili, ešte celé stotiny sa po slovenskom okrese potulujú. Tak jest. Čo chvíľa niektorá pribudnúť môže. Povedz pravdu. Bojíš sa? Čo sa mňa týče, rád priznávam. Bojím sa, že sa tamtí v našej pevnosti pekne rúče usalašiť chcú. A tu vyčta, kým sa boj medzi cisárskými a Georgiom rozhodne. Iba nechápem, že sa o to usilujú aj za cenu toľkých obetí. Že by sa sem honvedi náhodne boli dostali, veriť sa mi nechce. Verí, sem sám košu nevyslal proti tej hrske dobrovoľníkov, čo postavila Ľubietová. Možno je tu čosi dôležitejšie od hrsky dobrovoľníkov. Tu? Neďaleko. Osrblí? V Hronecké lejárni? Kanóny. Veď v lejárni pradávno už jediného dela neuliali. Ostatné sme zhábali my. A pri Muráni sme si ich ohavne a nemilo Bohu vziat dali. Ako by sa nezišli. Čoho si iného v Osrblí donedávna dosť bolo? Prisám Bohu. Pušného prachu. 36 súdkov, ktoré sme sem hodine 12. odviezli. A ktoré teraz v pivnici hlboko pod nami uložené ležia. Ale skadiaľ sa nepriateľ o nich dozvedieť mohol? A skadiaľ sa dozvedel, že tu dobrovoľníkov pre Lebartovského cvičíš? No žadaj o našom slávnom kanóne vedia. Do smiechu. Doplaču, pán komandant. Do zbláznenia. Pivnica plná pušného prachu, kanón na galérii. Ani jedinej gule doň, do čerta. Vavrinec Andických priviez mal. Náš ctihodný Vavrinec Andický. Kde je? Ani chýru, ani slichu. Štvrtý deň mešká. Hliazda... Ešte nie je pozde. Keby teraz pribudnul, snáď by pravú chvíľu stihnul. To vie. Možno, keby ho zavčasu boli vystríhali, honovédov do tyla napadnúť mohol. A k nám zaprebojovať. Ale kde? To už dávno parom vzal.
Z Mikuláša je cesta dlhá a nebezpečná, najmä cez Čertovicu. A čo, jak sa velačtený pan Andický dávno na nás vypíska? To sotva. Ale čo si sa mu zaiste prihodilo? Varhole neprepadli. Priateľ Andický nie je spomedzi ľudí, čo sa prekvapi dajú. Rozhodne je z ľudí, ktorí meškajú. Také malé meškanie niekedy zvlášť osudný býva. Istotne dôjde. Možno je celkom na blízku. V úkryte prebýva svoju chvíľu, trpezlivo čaká. Čas je ovšem proti nám, pán komandant. Keď sa naši bratia nebijú, cítia, že smední sú a hladní. A na mestečko myslia, od ktorého sú drahný čas odrezaný. Kto vie, čo sa tam robí? Dobrého nič. Správne ste sa rozhodli, pán komandant, že ste si rodinu do Levíc poslali. Ani pani Lehocku, ani pannu Veroniku tam neznajú. Boh sám vie, čo je lepšie. Od chvíle, čo sme z Revúcej ušli, som ani slovka o nich nepočul. Až príde pán Andický, onedlho sa s nimi zliadáte. Zliadáte, vravíš? A zhľadáme, myslíš? Ty mlčiac, to isté myslíš. Či nie, Mikuláš? Pozri. Čo to môže značiť? Bielu zástavu trimajú. Vyjednávať prichodia. To je na každý pád interesantné. Interesantné? Znamenité! Ty som nevravel. Toľké straty utrpeli, že už útočiť nevládzu. Idú prosiť. A bože, by to lesť? Jako pri Muráni? Všetci sa prihotujte. Všetkým povedzte, aby sa na pozore mali. A vy, pán kapitán, na hradby choďte a ostatní z očí nespustite. Pán komandant, a túto našu malú tajnosť, nemali by sme ju radšej ukryť? Pravdu vravíte, bude lepšie, keď to neuvidia. Otvorte bránu! Ale dobre pozorujte. Keby ste zlý úmysel istili, udrite! Za komandantom som prišiel. Prosím. Ostaňte tu. Čo myslíte, Andrej? Čo budú od nás chcieť? Nás, pán komandant. A myslíte, že nás dostanú? Mám o tom pochybnosť, pán komandant. Alfie Ferenc,
S komandantom bych se zhovárat chcel. Před vami stojí. Rád ještě vravěť. Iba za komandantom jsem přišel. Tito chasníci jsou dobrovolníci v zbroji. Svoje stanovisko opustit i nemůžu. Toto zase je přijatel srdečný. Ostatně nevojak. Náš dom je bohužel malý. Jsme národ pohostinný, ale tento raz se dá jako uskromnit musíme. Myslím, že jste zvolili nesprávný tón, pán Lehocký Delehota. Hľaďme, aj po priezvisku ma znáte. Je príhodné a užitočné poznať všetkých svojich odporníkov. Ten mladý pán je Andrej Sutoris. Z Brezovej utiekol. Spísal bol akýsi hanopis. Odišiel som. Nezložil som hanopis, ale pieseň. Odišli ste pred zatýkacím listom. V našej reči sa pred zatýkacím listom uteká. Abych nezabudnul, ranili ste pána Vámbériho. Pán major vám to sotva prepáči. Prišli ste nám hrozby pána majora tlmočiť. Prišiel som vo vašom záujme. Vaše položenie je bezvýchodné. Snáď my sme bielú zástavu vyvesili? Prišiel som, aby ste to nemuseli učiniť. Úprimne vyznávam, že by sme sa stotine dobrovoľníkov väčšmi boli zaradovali. Zanechajme konečne takúto reč, páni. Ste tu na pospol ľudia rozumný, vzdelaný, studiózus, dokonca aj zeman. Dohodneme sa. O čom je sa nám rozhodnúť? Ak ste prišli ako parlamentár, predložte nám stranakej veci. Ale v krátkosti, prosím. Či sa naozaj ako nepriatelia zhovárať musíme? Podmienky sa kladú za Dubencom a s Prostákom. Vzdelaných a urodzených presvedčiť treba, či nie? Už som sa spýtoval, o čom? O omyle vašom. O vašom márnom a necnom boji. Var je teraz čas na disputácie? Nikdy nie je pozde obrátiť odporníkov revolúcie. O stoletie ľutovať budete, že ste šli hanobne oproti Košútovi. Oproti Košútovi nenávisti necítime. A jednako idete s Viedňou. Namiesto, aby ste sa s nami oproti hlavnému nepriateľovi zjednotili. S vami, ktorý nám školy beriete, reč rodnú a veškeré slobody. Vy ste hlavný náš nepriateľ. Neskoro je proti Viedni sa spájať. Povstania v Paríži, vo Viedni, na dobro potlačili. A vy teraz naše potlačiť pomáhate. Dejiny vás odsúdia. Proti Viedni ste povstali. V tom naše srdcia pre vás tlkli. No prečože nám to isté robíte, čo vám Viedeň? S cisárom Milka bola ísť, nazdávate sa, že to nevieme. Nuž na čo sa potom bránite? Proti spuknosti vašej, hrabivosti a rozpínavosti pánov, taký ako ste vy. Viedenie ďaleko, vy ste tu. Stoliční páni, garnizóny, súdne dvory uhorské. Chyby drievnosti. To do poriadku dáme. Nie vy. My. Vy? Príde deň. A každý v tejto krajine národ si svoje veci sám do poriadku dá. Každý, ktorý môže. Každý. Abo nie národom. A vy, páni, môžete si v tejto chvíli osudy svoje do poriadku dať? Nie my, ale vy ste k nám parlamentára vyslali. Pravda. To ale ešte neznačí, že nie nám, ale vám skaza hrozí. Od koho? Pán major Vámbéry je ušlechtilý človek. Snaď uľútilo sa mu vašich životov. Čerta starého. Nášho pušného prachu sa mu uľútilo. A zda pár súdkov pušného prachu považujete vyššie ako vlastné životy? Ani s jedným, ani s druhým nekupčíme. Už nič iného okremného ste nám povedať nechceli? Čujte teda.
Jste obkolesený. Nepreklzne ani myš. Máte veľa ranených. Strelivo vám dochádza. Vaše postavenie je beznádejné. Ďalej. Naproti tomu všetkému, pán major Vambéry, hotový je životy vám darovať. Nikto nemôže darovať, čo nemá. Pán major Vambéry vám skazuje, že vám bezpečný odchod a návrat domov zabezpečuje, pomsty na meste Ľubietove sa odvrhuje, ak vyprázdnite pevnosť. Nepoškodenú ju za hodinu od tejto chvíle po jednom opustíte a zbrane pri hlavnej bráne odovzdáte. A keby sme odmietli? Major Vambéry vzal si úmysel vás zničiť. V takých pádoch ledvá pozná zľutovanie. Nuž teda, pán Lehocký de Lehota, vaša odpoveď? Žiadam vás, Palfi Ferenc, aby ste pevnosť opustili. Teda odpierate. Ste blázni. Pevnosť nevydáme, odíte. Nakoniec máte v tejto chvíli vôbec právo sami rozhodovať. Možno vaši vojaci nechcú umrieť. Nechcú takouto márnou smrťou zhynúť. Ľudia, ozvite sa! Na čo si prišiel? Práca! Dobre, ste tupci. Hlupáci, no čo sa zastrájate? Našťastie mám ešte zbraň proti vám. Krv budete potiť! Pán komandant. Pán komandant. Kapitán, prikázal som vám, aby ste... Medzi jazdcami, čo prišli s parlamentárom, je žena. Žena? Áno, tak sa ukazuje, že je ich zajacom. Myslím. Počujete, pán komandant? Dámu som si priviesť dovolil. Dokonca dámu neobyčajnej krásy. Úfam sa, nič nenamietate, pán studiozus. Je to rukojemnička? I tá jest. A ako vidím, vaši ľudia ju už spoznali. Pán komandant. Je to panna Veronika. Veronika. Tak jest pán Lehocký de Lehota. Vaša spanilá slečná dcera. Ostatne, neobyčajne rozumná dáma. Isto vás presvedčí, že bude lepšie pevnosť vydať. Jej osud isto do povahy vezmete. Čo mienite učiniť? A vy? Najprv by som chcel vidieť svoju dceru. Ale prečože nie? My kavalieri sme. Som ja len toho chlapa videl. Istotne sa poznáme. Už sme sa stretli, ale kde? Veronika. Otec. Otec. Veronika, dieťa moje. Momentum. Nežnosti teraz odložme. O chvíľu bude na ne dosť času, ak ovšem rozumní budete. Teraz sa pozhovárajme, pán major Vambéry. Čaká. Čo sakoľvek stane, nepoddáme sa. Slečna Veronika je v našej moci. Neverím, že by ste mohli... C'est la guerre. To je vojna, komandant. Chovám k slečne Veronike tie najpriaznivejšie city. A nikto to nevie lepšie ako ona. Mám aj rozkazy. A moja úloha je poslúchať.
Petr Ferenc. Petr Ferenc. Změnil jsi se, ale jsi to ty. Teda jsem tě spoznal. Když o poslouchání si vravila, no. Moja úloha je poslouchat. Nepamětám se, že by jsme se kedy byli stráli. Pravda, že ty se nepamětáš. Ale já za to výtečně. Na Myjavě jsem tě stretol. Pred kúriou. Keď hajdu si tvojho otca 10 sedliačkou na derež natiahli. Usnite, mládenče. A ty si tam stál s mliekom na brade a usmieval si sa. A vy nám o revolúcii kázať chcete. Odporne na ne cudzopasíte, aby ste dobre majúcno svoju a hornozemské panstvá zachovali. Zo zbraňou v ruke som tiahnul proti viedenským pánom, kým vy ste sa... Aby si na Myjave ďalej pánom ostať mohol. Komandant, ako parlamentár som tu pod ochranou vojenského práva. Nedovolte ma urážať. A rozhodnite konečne, čo pánu majorovi Vambérimu oznámiť mám. Odo mňa sa to dozvieš, ničovník! Nezapýtajte sa, život tejto dievčiny je v našich rukách. Je v nebezpečenstve. A vlastný život! Zabezpečný máš. A čo, ak sa odtiaľto so zdravou kožou nedostaneš, čo? Nazdáva sa, že sme ešte na Myjave a na vojakov sa hráme! Kapitán Kmeď! Pod bielou zástavu prišiel, pod ňou aj bez úhony odíde. Suravci. Komandant, major Vambéry očakáva vašu odpoveď. Majorovi Vambérymu skazujeme, že o jeho ponuke uvažovať ideme. Uvažovať? Buď ako som riekol, choďte! Dobre. Dávam vám štvrť hodinku. Keď uplynie, vrátim sa, páni. Nevracaj sa. Akože je Boh nado mnou. Po druhý raz sa odtiaľ to nedostaneš. Slyšná, Veronika? Nedovolili by ste mi prosbu, pán lejtnant? No, to je už múdrejší tón. Jakú prosbu, pán Studiosus? Náš pán komandant a panna Veronika nevideli sa drahný čas. Nemohla by tu ostať, kým sa vrátite? Pán sľubenec? Vaše prosbe rád vyhovujem. Aspoň bude mať slečna Veronika, kedy vás presvedčiť, že čím skôr zbrane zložíte, tým lepšie pre vás. Ak nás o tom nepresvedčí? Ak ju nikdy viacej neuvidíš? O tom nejakých obav nemám. Ja slovám slečny Veroniky verím. Ona sa vráti. A či nie, slečna Veronika? Vrátim sa. Musím. Je tam matka. Veronika. Stretkamstva nás lapili. Ku Slavičiemu hradu ma vylákali, že zväzť od teba prinášajú. Matka ma samotnú pustiť nechceli. Zajeli nás obe. Ubližovali vám? Nikto sa ich ani nedotkol. Sám som ich ochránil. Hoci slečna Veronika doposiaľ málo pochopenia a vďaky preto prejavila. Čo chcete urobiť s mojou ženou? Jej osud je vo vašich rukách. Páni? Prečo ste ho nepoužili? O príhodnej chvíli, kedy ho použiť máme, sami rozhodneme. Páni, a neušla vám už tá príhodná chvíľa? Prišiel si sťa parlamentár, či sťa špeár? Na tom nezáleží. Hlavná vec, že odídem sťa víťaz. Otec, Andrej, neverte mu. Nevzdávajte sa. Vylákať vás chcú a premôcť. Chcú túto pevnosť. To vieme, ale prečo sa toľmi náhlia? Bože môj, či nechápete. Opevniť sa chcú. Prichádzajú Rusy.
Rusi. Slaviani na pomoc Slavianom. Možno Slavianom na pomoc prichádzajú. A možno... Možno cár ide na pomoc pánom. Strašná to tragédia. Tragédia čo? Čo je tragédia? Všetky národy porobené oproti Viedni zjednotiť by sa mali. Nás ale uhry tlačia, už proti ním povstávame. Košút za slobodu svojho národa brojí. No taký, ako je Pálfy, súrne oproti cisárovi potrebuje. My zasa proti ním za reč, za právo, za slobodu sa boríme. Inter duos litigantes tercius gaudet heres. Cisár. A napokon, Rusi sú nám bratia rodní. No z rozkazu cára proti slobode našej prichádzajú. Či to nie je strašná tragédia? Či teraz máme kedy na takové uvažovanie? To je pravda. Bamberi dobíjať sa bude stojí, čo stojí. Napokon i túto pevnosť dostane. Ale nie zadarmo, tomu prisahám. Koľko mužstva má Vavrinec Andický? Dobré 200 počítam. To by stačilo. Andického ale niet. Ešte nikdy nesklamal. Času neveľa máme. O jednom ale musíme rozhodnúť i hneď. Áno. O Veronike. Nikdy nedovolím, aby sa panna Veronika k tomu Lotrovi prinavrátila. Panna Veronika, poslednú kvapku krvi vycedím pre vás. No do tábora sa nesmiete vrátiť. A matka moja? Či by ju ušetrili panna Veronika, ak by ste sa do tábora prinavrátili? Pálfy o vašu priazeň usilujúci oproti vám ju využije. A vás obe oproti nám. Pri všetkom, čo mi je sveté, panna Veronika, prisahám, že ja som hotový svoj život za vás položiť. No až honvédi baštu vydobijú, i vaša smrť to bude. Musíte sa pokúsiť svoj i matkin život zachrániť. Celý dlhý život pred sebou máte. A úlohy, ktoré my sme splniť nestačili. Život. Bože môj, aký by to bol život? Pálfy mu na pospas, čo si povolnosť moju vynucuje. Radšej smrť ako taký život. Počul si, Andrej? Otec, vy mi nemáte čo riecť? Veronika moja, nejde iba o nás a o tvoju mať. Bamberi slúbil, že sa na Ľubietovej nepomstí. A chasníci mojich Ľubietovej rodiny majú. Opýtajme sa ich, čo o tom súdia. Jako, podriadený vojakov sa veliteľ spýtovať má, aké komando vydať? Nie. Brat s bratom sa poradiť má, aký život si vyvoliť. Chcú túto baštu. Na našich životoch im pramálo záleží. Zo 60 zúkol v úkol ležali. Strašne by sa nám vypomstili. Ale či zadržia sľub? Kto ho vie? Tak som slýchal, že honvédski oficieri zadržia. Zbabelci! Vary sa len vzdávať nechcete. Komandantovej rodine život zachrániť chceme. Ja ich chápem. A nebodaj omluvaš. Ale vedia, že Andický s družinou dobrovoľníkov prichádza. Možno sa cestou bil. Možno mŕtvych, ranených má. Možno poslednými silami na toto miesto sa prerúbe. Vstúpi do Ľubietovskej doliny, aby nám strelivo a proviant, ktoré pre nás priniesol, odovzdal. A tu by mu povedali, Ľubietovci sa vzdali. Nemáte prístrešia ani útulku. Zradili vás. Andický, kde je? Jeho vinou sme v tomto položení. Snáď mu preto smrť žičíme.
ani len jemu, bratia. Veď ak vám berí pevnost, túto nevidobie ustúpiť musí. Mnohé životy našich povstalcov sa tým zachránia. A oni zachránia ďalšie životy. Nejde iba o Ľubietovu. Bratia, kto po nás pušku zdvihne, keď sa mi teraz podáme? Na jedno ste zabudli, pán komandant. Na to hlavnú. Na urodzenú pani Lehockú. Nie. Nezabudnul som, Grešo. Po celý čas iba na ňu mysel upieram. Je to veľká žena. Žila krásny, bohatý a požehnaný život. Viem, že umrie, ako žila. A panna Veronika? Ako ste o nej rozhodli, komandant? Nemám práva jej osud s naším spojiť. Veronika sama rozhodnúť sa musí. Veronika. Dôverujte mi, panna Veronika. Chcem vám čosi riecť. Odjakživa som vám dôverovala, kapitán. Panna Veronika, ja... Od tej chvíle iba na vás myslím a na nič iné. Či vás smiem o najbližší tanec poprosiť, pana Veronika? Ani ja som vás nezabola, kapitán. Vždy som si vo snách predstavoval, že vás v strašnom nebezpečenstve proti celému svetu obránim. Teraz prišla moja chvíľa. Prepáčte, pán Mikuláš, ale tento tanec som už prislúbila. Odíďte, panna Veronika. Vráťte sa do tábora a žiť sa usilujte. Vaša smrť by tu celé zbytočnou bola. Preto na kolenách vás prosím, zachráňte sa. Mene mojej lásky, panna Veronika. Ostaňte. Srdce vraví, ostaň. Umrieme vedno. Moja mysel ale nástojí odíť. Padnem sám. V mene mojej lásky, panna Veronika, pokúste sa žiť. Bože dobrotivý. Priatelia milí. My tu o ľúbosti a dookola skaza smrť.
Šťastliví by sme chceli byť. A druhých šťastlivými robiť. A tu na nešťastie svoje myslieť musíme. A iných zanenávidieť. Bože milostivý. Či nie je na svete do šťastia pre všetkých? Či všetci nechceme, aby bolo inakšie? Nie, panna Veronika. Všetci ešte vari nie. Pán kapitán! Pán kapitán! Čo je? Poďte sa pozrieť. Čo je? Pozrite. Honvedi sa zakopávajú na stráni. Zakopávajú? To je nemožné. Prečudesné, Veru. Nech sa bez odkladu všetci prihotujú. Na boj? Tak jest. Rozdať všetko strelivo. Pokúsime sa ešte o výpad. Čože? Vlastným ušiam sa mi veriť nechce. Pokúsiť sa o výpad. Pán kapitán zrejme rozum potratil. Nepotratil, iba sa mýli. Výpad nechystáme. To je dobré. Ja som inače vedel, že sa nejakej hlúposti nedopustíte. Na vyprázdnenie pevnosti ste sa prichystali. A kde je slečná Veronika? Vrátil si sa teda. Ja som ťa vystrihal. Čo tu chceš? Želám si odviesť slečnú Veroniku, potom pevnosť pre majora Vámberyho prevziať. Panna Veronika ostane tu. A Vámbery nech si príde sám. Teda jednako ste zošaleli. Viete, do čoho sa púšťate? Do prehratého boja. K honvédským vojskám pribudli 300 pod velením stotníka Temešváriho. Vám ostatne od Muráňa dobre známeho. Sme v obrovskej preváhe. Nemáte nejakých nádejí? To prenechajte lásrovo nám. Nielen honvédske stotiny sú v tomto kraji. Ach tak. Vy čakáte pomoc. Nuž teda, tá pomoc nepríde. Ako to môžete znať? Družinu Andického čakáte. A či nie? Aj sa jej dočkáme. Nie. Nedočkáte. Tie 300, ktoré k nám pribudli, voľakedajšiu družinu Andického rozbili. To je nepravda. Havrinec Andický mŕtvý. Nie, klameš! Maďarský šľachtic a dôstojník neklame. Poznáte to? Nie sú to Andického iniciály? A bol by si Andický dal zaživa vziať šablu? Je koniec, páni. Nemáte nejakých nádejí. Nemáte v čo dúfať. Iba v seba. Iba v seba. Ale to je neveľa. V seba a v kanón, nie? Počkaj. Na vlastnej koži skúsiš. Hlupák. Andický viezol za dva vozidelových gúľ. Pre koho? Ha?
V celé pevnosti nemáte ani jedinej gule. Nastupte do útoku. Dozviete sa. Možno vás prekvapíme. Ach, čo, akže o to beží. Prekvapiť viem aj ja. Pán Andický vám oveľa lepším priateľom bol, než by ste sami mysleli. Kanóny. Preto sa zakupávali. Preto, pán komandant. Tento raz vystrelili do povetria. Ale aj cieliť vedia. Chcete nás ostreľovať? Nazdávate sa, že nám strachu naženiete? Ale kdeže vás ostreľovať? Našu pevnosť. Naše zásoby strelného prachu. Na Ľubietovu páliť budeme. Na domy, v ktorých nevinné ženy a deti prebývajú. To je zverstvo. Nepochybne. Bolo by to zverstvo. Dúfam, páni, že to nepripustíte. Dúfam, kamaráti moji, že presvedčíte svojich komandantov, aby nám túto pevnosť čím skôr odovzdali. Hodliak, tu ti nikto nie je kamarátom. Preklínaj si, koľko nechceš. O pár minút ťa budem ozdať obesiť. Ste stratení. Nemáte inej možnosti? Ako na milosť a nemilosť sa nám vydať. A slečna Veronika. Na jednu možnosť ste ráčili zabudnúť, pán Palfi. Som rád, že vás zasa vidím. Už sme vás tu všetci postrádali. Smiem sa prosím opýtať, na akú možnosť som zabudol? Na možnosť prosto umrieť. Obávam sa, že nerozumiem. Nerozumiete. Lebo pred hrstkou ľudí stojíte, ktorí sa vám v ničom nepodobajú. Ktorí sú ochotní životy obetovať, kým vy s nimi kupčíte. Ktorí zradiť nevedia. Čože? S touto zberbou ma porovnávate? Po jednom ich budem vešať. Zmetiem ich ako špinu a prach. Nedajte sa urážať. Zapchajte mu ústa, pán komandant. Ten človek tu tento raz nie je pod bielou zástavou. Nedajte nás špiniť! Počeš ty pes! Ty sa opovažuješ. S takými ako si ty poradil som si, keď som 14 rokov mal. Knáč, ty si zošalil. Zaživa s teba budeme remence rezať. Čvarga všetkých vás. Živého Boha. Pozvolajme sa ešte raz. A ja vám sľubujem, že... Je mŕtvý. Do srdca zasiahnutý, pán komandant. On veď istotne rozkazy dostali pre prípad, ak by sa Palfi nevrátil. Kapitán, toto sa nemalo stať. Až si to uvedomia, pochopia, že baštu dostanú až po našej smrti. Nedostanú. Počúvajte moje rozkazy. Moment, pán komandant. Je tu niečo dôležitejšie. Či v tejto chvíli dačo dôležitejšie ako rozkaz do boja byť môže? Áno. Budúcnosť našej veci. Až nás o chvíľu nebude, naša vec neumrie. Padali za ňu Grešovci, Hatalovci, Závodníkovci, tisíce neznámych slovenských ľudí. A tí sú nepominuteľní. Andrej, máme málo času. Po nás prídu druhý. Možno o stoletie, možno skorej. Nemôžeme odísť a nezanechať im skaz. Skaz? Pro skôr chceš nechať skaz?
Kroz jediného člověka, který nás prežije. Nie. Pana Veronika nesmí odísť. Honvédi sa na ne zapál, Fiho kruto vypomstia. Čakajú smrť. Smrť? A nádej. Honvédi budú mať čo chvíľa iné starosti. Pálfi im opovrhovali ako aj my. Možno sa panne Veronike uniknúť podarí. Tu zahynie s nami. A s ňou aj náš skaz budúcim. Nikdy nedovolím. Počkajte, kapitán. Andrej má pravdu. Veronika moja. Drahý môj. Strašne by som v tejto chvíli s vami ostať chcela. Ale niekto naozaj ísť musí. Andrej má pravdu. Treba sa aspoň pokúsiť. Ďakujem ti, Veronika. Choď. A čo si odtiaľ to odnesieš, všetkým porozprávaj. Boh ťa sprevádzaj. I matku tvoju. Panna Veronika, v srdci svojom a v dobrom zachovajte. Zachovám Mikuláš. Hrdého. Krásného. A smelého. Strieľajú. A zda prejde. Vaše rozkazy, komandant. Pripravte sa na útok. Ak by delá použili, na výpad sa podujmeme. Výtečne, pán komandant. Pre prípad, že by sa výpad... návrací nezabezpečíme? Nie. Nezabezpečíme ani pre nás, ani pre tamtých. Našich 36 súdkov pušného prachu príde k slovu i bez delových gúľ. Tak jest! Pripraviť sa na boj! Pripraviť sa na boj!
Náš príbeh o vzbure, revolúcii a povstaní vstúpil do našich životov. Je našou súčasťou ako pravá ruka, alebo veľká cieva pri srdci, ktorou pulzuje naša krv, alebo ako naša česť. Táto studená daždivá jeseň začala sa koncom bohatého rodiaceho augusta. Uprostred jabloní preťažených ovocím, uprostred bojísk, na ktorých sa umieralo. A skončila sa zimou na hrebeňoch slovenských hôr, po ktorých sa ustupovalo pred presilou. Smrť bola tým nezmyselnejšia, čím bližšie bol mier. A jednako povstal tento národ. Nečakal na slobodu. Vybral sa za ňou aj sám, v plúštiach, v palbe, v ústrety najstrašnejšiemu frontu dejín. Takto slaniny keby bolo. Alebo vypiť. Ide na mňa chrípka. Všetko bude, chlapci. A nevykašľali sa na nás, tak náhodou. Nič sa neboj. Rozkaz tu musí byť každú chvíľu. Onedlo sa hajeme. Vyspíme. Čo myslíš, redaktorko, prídu? Neviem. Ľubietová je ďaleko od hlavnej Hradskej. Kolóny idú z Brezna na Bystricu. Asi na nás nemajú kedy. Ibaže čo? Ibaže by sa dozvedeli, čo sa robí v Ľubietovej. Tí majú teraz iné starosti, otce im naháňa, chcú Bystricu. A vieš, že by som nedbal, keby tak prišli? Dobre by padlo tak ich vidieť od zadku, ako nožičkami prepletajú.
Za čo nové? Kapitán, my ostaneme tu. Čo ty myslíš? Vieš veľmi dobre, čo tým myslím. Ostaneme tu, kým sa ostatní stiahnu do hôr. Čo ťa potom, Jakub? Ja len, že by nebolo odveci, keby človek vedel, na čom je. Všetko má svoj čas. Teda nič. Mikuláš? Áno. Počuj, prečo im vlastne nepovieš pravdu? Akú pravdu? Vôbec? Rozkaz na ústu môže prísť každú chvíľu. Môže aj neprísť. Príde. Kedy? Čo je to za nezmysel? Ako to ja môžem vedieť? Ak nepríde, pokúsime sa o výpad. Prečo? Prečo? Tak sa môže pýtať iba civil. Pretože moji chlapi už konečne potrebujú vyhrávať. To by bolo rozumné. Čo tým dosiahneme? Povedzme, že by sa nám aj podarilo rozbiť nejakú menšiu skupinu Nemcov. No a čo? Privoláme väčšiu. Upozorníme ich, že sú tu vybudované pozície. A oni sa opýtajú, na čo sú. Akú majú úlohu? Počúvaj, Ondriš. Za všetko, čo urobím, som zodpovedný ja. Jasné? Keď uznám za vhodné prejsť do útoku, tak prejdem do útoku. Pošlu lietadlá. Junkersi v takomto počasí. Pošlu Focke-Wulfy. Tie bomby nenosia. Ale môžu naložiť jednu granátou. Granáty proti týmto múrom? Nie na nás. Videl si Ľubietovskú cestu? Tlačia sa tam civilisti z Bystrice ani Haringy. Keby ich tak pokropili súdny deň. Tie potrebujú nad Prašivou a nad Donovalmi. Hľadajú štáb. Ja tu nebudem trčať. Ustúpime do doliny a udrieme. Nevedia o nás, nečakajú nás, prekvapíme ich. Ak o nás nevedia, nemali by sa o nás dozvedieť. Neposlali nás sem, aby sme sa hrali na hrdinov. Ale aby sme pre každý prípad kryli ústupové cesty. Keby v Ľubie... Tak dosť! Počúvaj, Ondro. Táto zrúcanina v tejto chvíli je vojenským objektom. A veliteľom som tu ja, ak dovolíš. Ja som ti neradil, ako sa píšu úvodníky, a ty mi neradil, ako sa mám byť. Si tele kus čudáka. Vojna je a musíme vyhrávať, jasné? A zajtra? Čo zajtra? To sa práve pýtam, čo zajtra? Či ja mám čas sa o to starieť? Ja mám rozkaz oddialiť pád Ľubietovej. Kým tam neukryjú, nezakopú alebo neodvlečú tie krámy. A to aj spraví. To nie sú krámy, ale archívy a dokumenty. Raz možno budú mať obrovskú cenu. To papier. Na papieri bývajú slová. Ale od slov Nemci nekapú. A v slovách zavše myšlienka. Batéria kanónov! Proti útočnej vozbe by mi bola milšia. Ja nemaj sa, Ondriš, ale tí papieroví povstalci mi niekedy idú na nervy. Hovoríš o mne? Aj o tebe. Nemci šturmujú Telgar a ty sa vytrčíš zo záku, porečníš. Je to smiešné. Nerečnil som, iba... Kryť sa mal! To je elementárna vec. 6 mesiacov tvrdého výcviku... Elementárna vec je vedieť, o čo ide. Prepáčte, ale ani veriť sa mi nechce, čo ste mi tu narozprávali. Dovolte, pán predseda. Výslovne som vás žiadal, aby ste zničili všetky materiály Národného výboru, ktoré boli v kancelárii. Ergo aj telegramy s Národnou radou. Kompromitovali ste tropu ľudí, ktorí nám po obsadení tohto územia mohli vykonať cenné služby. Bože môj, veď hovorím, prišlo to tak náhle. A ten zmetok, dopravná kalamita. Ale... Som tiež len človek. Keby sa boli fronty zdržali aspoň jeden deň. Keby som tušil, pán Petráš, že tak chytro strácete nervy. Čo by ste boli urobili, pán predseda? Viem. Boli by ste tajomníkom Národného výboru, urobili niekoho iného. Je to vaše právo.
Do poslednej chvíle som si povinnosti plnil. Do akej poslednej chvíle? Do akej poslednej chvíle? Kde sa to všetko len začína, nie? Dobrý deň. Dobrý deň. Čo je nového, chlapci? Nazdával som sa, že nám vy prinesiete za čo nové. Tam dole. Ešte neskončili? Ale kde vedie to za celý vlak? Á, pán tajomník. Zasa v civile. Nemám vedomosť o tom, že by vaše veliteľstvo bolo niekde pridelovalo zimné uniformy. Mal som iba dve možnosti. Zostať v plátenej a umrieť na zápal pľúc, alebo sa preobliecť. Čo som mal podľa vás urobiť? Ale veď vy vždy viete, čo máte urobiť. Vy ste predsa ohromne praktický človek. Už zasa začínate. Pán predseda, prečo mu nezakážete, aby ma urážal? Ťažká vec, pán tajomník. Do ukončenia ústupových operácií ma pridelili k jeho jednotke. A on je vyššia šarža, viete? Z posledných správ vysvítá, pán poručík, že vaši ustúpili na Staré Hory a na Španiu dolinu. Ak padne Bystrica, sme odrezaní a vy budete musieť prezimovať v mojej jednotke. To nič, počkáme na rozkaz. Čo, ešte neprišiel? Čo, prosím? Čo, rozkaz? Aký rozkaz? Na ústup do čerta. Nie. Neprišiel. Nebojte sa, príde. Až Ľubietovej dokončia odsun, štáb nám oznámi čo ako. Možno ich tam dole zdržal nejaký kompromitujúci materiál, ktorý bolo treba zničiť. Človek nikdy nevie. Možno raz príde chvíľa a my sa pozhovárame, komandíra. Ja rád diskutujem s civilmi, pán tajomník. A viete najradšej o politike. O politike bude reč potom. Po čom? Kapitán, vrátil sa Kurdík s chlapmi. Čo je, Jozef? Objavili sme dve malé nemecké hliadky. Kde? Jednu nad Ľubietovou, druhú pod hrbom. Majú svätý Ondrej a Brusno. Brusno? Na čo im je Brusno? Aj tak sa budú najsám prv držať hradské a trate. Čo tu hľadajú? Prečesávajú hory. Už? Veštie. Zakúľte si dole v kuchyni, dobre? A pošli mi Cyrila. Možno dostali správu, že tadiaľto ustupujeme na Poľanu. To znamená, že o chvíľu tu bude veselo. Našich z predajnej a Brusna stiahli bez boja. V predajnej a Brusne nemali koho kryť. Od nás tu závisí nerušený ústup južnej skupiny. A čo opatrenia v Ľubietovej? Nejaký strach. Máme dobré postavenie. Ovládame odtiaľto celý vstup do údolia. A 2-3 kilometre cesty. Starí Ľubietovci dobre vedeli, kam postaviť túto baštu. Chcete tým povedať, že môže nastať situácia, že sa ostatní stiahnu a nás nechajú tu? Ale veď by to bolo... Hovoril si s Jozefom? Hovoril. Vezmi si 6 chlapov a nemecké hliadky nespúšťajte z očí odchod. Pán kapitán! Čo je? Záhradskej sa čo si stalo? Civilisti zatarasili cestu. Vidíš, dačo? Iba hrču ľudí, vozov, koní. Cesta je zapchatá. Poriadny galimatiáš. Keby teraz udreli... Počul si, že už majú Brusno, Svätý Ondrej a Zvolen. Je to pravda? Daj pokoj.
Na cestě pod nami zaviazli jakési vozidla. Je tam strašný zmetok. A zhora prichádzajú sanitné vozy. Vyzerá to nepekne. Nemci. Čo je s nimi? Čo chvíľa môžu byť tu? To teda hej. Hliadky sú už za rohom. A my? Čo my? No nestiahneme sa. Čo ak na nás zabudli? Ak už vôbec nejaký rozkaz nepríde? Ak nepríde. Môže aj neprísť, či nie? Prečo by neprišiel? Kde to žijete, človeče? Na Marse? Majú detvu. Front pri Čremošnom prestal existovať. To celé už nemá nejaký zmysel. Kam idete? Robiť. Čože? Niečo mi prišlo na um. Ako vás tak počúvam, niečo zaujímavé mi prišlo na um. Vy ste sa zbláznili. Ani v tejto chvíli nemáte iné starosti ako svoje lajstrá. To nie sú lajstrá. A čo? Naši evakuovali cyklostyl. Len čo sa k ním pripojíme, znovu začneme vydávať časopis. Tak prečo sa k ním už do čerta nepripojíme? Diletanti. Idealisti. Nie, to sa nemohlo ináč skončiť. Prepadli sme velikánstvu. Takýto národík a opováži sa to proti obrovi. Prosím vás, nezavreli by ste tie dvere. Strašne tu ťahá. Ale ja... Ja predsa nepatrím k vašej jednotke. Chcete ustúpiť sám? To môžete. A stretnete nemeckú patrolu, srdečne ju pozdravte. Heil! Ja som to vedel. Ja som to tušil. Od samého začiatku som si vravel, pýcha nás zaslepila. Čo iné nás čakalo, akože nás... Rozpúčia palcom, takto. Tie dvere, prosím vás. Situácia je teda beznádejná. Beznádejná? Ako to myslíte? Myslím toto všetko. V tejto chvíli. Beznádejná. Viete čo, pán tajomník? Až sa ma raz vnúčence opýtajú, čo som urobil v povstaní, poviem... Hlavne som dúfal. Od svitu do mrku, v jednom kuse. A kým ste vy dúfali zatiaľ, Nemci? 60 dní sme držali fronty. Kde sú? Nie ich. 6 divízií museli poslať proti 6 divízií ozbrojených po zuby. Hermann Göring, Panzerdivizion. A my proti ním dobre žene s gumipuškami. Boli sme slepí. Boli sme hlupáci. A teraz sme ako medzi mlynskými kameňami. Ako vždy. Ako vždy. Máte pravdu, pán tajomník. Bolo by stačilo počkať. Do ničoho sa nemiešať a pekne za pecou vyčkať, kým sa Nemci položia. A jedného dňa sa zobudiť uprostred slobody a republiky a večného pokoja. Hm? Hej, je tu niekto! Kde je kapitán? Vonku. Stalo sa dačo? Bystrica padla. To je koniec. Bystrica. Ja som to predvídal od samého začiatku. Nemci obsadili Ľubietovskú stanicu. Dostali ju po trati. Po Hradskej postupujú veľké jednotky. Vyzerá to tak na 3-4 roty. Zabehni za kapitánom, je na ceste. I hneď mu všetko hláste. Čo teraz? Počúvate ma? Čo urobíme? Čo urobíte, vy to neviem. Ja mám roboty vyššie hlavy. Vám naozaj preskočilo. Stovky Nemcov tu môžu byť o pár minút a vy... Prečo to dohroma všetko nezabalíte a nezmiznete s tým niekde, kým je čas? Veď keby sa im toto dostalo do rúk... Prečo by som zmizol? Vary, nechcete aj teraz čakať na rozkaz k ústupu, keď už každý idiot vidí, že čakáme márne. V tom chaose na nás jednoducho zabudne. Nečakajte, choďte a pokojne sa nechajte chytiť Nemcami. Čo by... Čo by so mnou urobili? Kto?
No, keby ma zajali. Podľa posledných správ strieľajú partizánov do tyla. Bez výsluchu? A bez hudby. Ale veď ja nie som partizán. A čo tu robíte, ak sa smiem spýtať? Máte tu mesačnú bilanciu účtov? Alebo prednášku proti alkoholizmu? Myslíte, že by ma... Opýtajte sa ich. Ale veď sú to tiež. Raz som poznal istého hlavného pokladníka z banky v Drážďanoch. Neobyčajne jemný človek. A čo som vlastne urobil? Bol som úradníkom. Je to moje riadne zamestnanie. Namiesto okresného úradu zriadili národný výbor. Mal som povedať, že nejdem? Potom prišla mobilizácia. Zákon je zákon. Mňa sa nikto nepýtal, či súhlasím. Čo je? Čo chcete? Čo do mňa vlastne chcete? Bože môj. Ešte som nikdy nikoho neudrel medzi oči. Ani som nikdy na to nemal chuť. Čo je? Ste ku kapitánovi. Na čo? Vraj má prideľovací rozkaz k našej skupine. Ukážte. Odovzdám ho kapitánovi Kmeťovi. Tu nie je nejakého kapitána Kmeťa. Prosím vás, nebláznite. Ja mu to odovzdám sama. Čo je? Ondriš. Viera. Poď so mnou. To je dobré. Ani vo sne by som nebol myslel, že ťa tu stretnem. Tak sa teda ukáž, Ondriš. No, trochu si teda pochudol. Zase nespávaš, čo? Čo stále robíš? Ako vždy. Vypisujem. Veď ma poznáš. Skade ideš? Z Bystrice? Hej. Z Bystrice. Ako je tam? Ani sa nepýtaj. Ako pri zatmení slnka. Panika? Nie, ale ľudia chodia ako bez očí, bez tváre. Nechcú dať mesto. Do poslednej chvíle si tam bola? Hej. Kým som sa nevybrala sem, išli sme cez hory po Načalkovú. Celé rodiny so starými ženami a deťmi. Ale ako? Ako si sa dozvedela, že je tu tvoj otec? Otec? Môj otec? Ty si nevedela? Ale pravda, že iba... Nevidela som ho od tých čias, ako sme prišli do lazaretu a tak... Ty si nevedela, že je tu tvoj otec? Priviezol sem akési dokumenty. Odrezali ho od jednotky. Nemohla si ani len tušiť. Za kým si sem vlastne prišla, Viera? Nič nevral, Vierka. Bola by som veľmi nerada, keby si myslel... Ja predsa vždy viem, čo si myslíš. Od samého začiatku som vlastne čakal, že prídeš. Že sa niekde stretneme. Práve teraz, keď ide o všetko. Že to prežijeme spolu. Ale Ondrej, ja... Ja viem. Mala by byť jar. A nemala by byť vojna.
A namiesto toho o chvíľu sa stiahneme do hôr a Boh vie, kedy sa zasa stretneme. Ukrieš sa v Ľubietovej. Alebo nie, počkaj. Radšej na Ponikách. Tam budeš za vetrom. Nie, Ondrej. Nie? Prečo nie? Pôjdem s vami. Si báječné dievča, Vierka. Ale nemôžeš ísť s nami. Čo nás tam hore čaká, to nie je nič pre teba. Mám rozkaz. Aký rozkaz? Od včera som členkou vašej skupiny. Nie, nie, nemôžem nijako súhlasiť. Tie autá sa musia dostať do Podbrezovskej nemocnice. Ide o samých ťažko ranených, ktorí potrebujú zákrok. Veď ste počuli, Nemci sú na polceste od stanice. Je s nimi gardistická jednotka. Možno by sa dalo vyjednávať, sú medzi nimi ženy. Vyjednávať to nie nové. Autokolónu by zajali. Možno by ranených predsa len vzali do nemocnice. Ide o životy ľudí. Rozkaz ešte neprišiel? Pred chvíľou ho priniesla spojka. Tak stiahneme sa. Nie. Za čím nesúhlasíte? Teda obetovali nás. Choďte si po pušku. Počuli ste? Rozkaz. Ja viem, čo je moja povinnosť. Doteraz som si ju ešte vždy splnil. Aspoň tak spoľahlivo, ako hoci kto iný. Otec. Vierka, dievča moje. Otec. Dúfal som, že si už dávno doma. Čo je s matkou? Od Augusta som ju nevidela. Čo chvíľu mala bytovú prehliadku, neverili jej, že si v Bratislave. Od Augusta. A vaša nemocnička? Včera ju rozpustili. Tak som sa prihlásila. Prihlásila kam? Sem. Ja ťa nerozumiem. Pôjdem s vami do hôr. S nami? Aha, ty chceš povedať, že... Nie, to nechcem povedať. Kapitán! Viera nemôže s nami. Pokúsiš sa dostať Demilovi do Brezna, tam počkáš, kým to najhoršie prehrmí a potom sa vrátiš nazad k matke. Ozaj si v nejakom zozname? Nepôjdem k strýkovi. Napokon všetky cesty držia Nemci. Pokúsi sa zviesť sanitku ako ranená z Podbrezovej do Brezna iba kúsok. Autá neprepustia. Treba sa pokúsiť, nie? To je šialenstvo. Nedovolím. Prehovorím s gardistami. Som dôstojník v uniforme regulárnej armády. Rýchlo zistia, kto ste a potom čo? Nepôjdem do Brezna. Nemôžem odísť. Nemôžem. Reči. Mikuláš. Čo je? Petráš. Vzal moje materiály. Na čerta. A nesie ich Nemcom. Ak sa mu to podarí, dozvedia sa, že poručík Tobiáš bol predsedom Revolučného národného výboru. Petráš. Ešte nie je tam. Rešo! Koľkokrát som ti hovoril, aby si ho nespúšťal z očú. Rozkaz, kapitán. Rešo, vezmi Ševčíka a Gala a rýchlo za Petrášom. Zdá sa, že uteká k Nemcom. Ide obecnou cestou. Ak nezastane, strieľajte, jasné? Rozkaz. Počkaj, Grešo. Idem s vami. Toto mám ja na rováši. Tak teda vítajte. Vidí sa mi, že ma nevítate pri veľmi srdečne. To je fakt. Radšej by som vás videl za horami, za dolami. Ďakujem. Viete obsluhovať gulomet? Neviete. Môžem vám dať do ruky granát, nemôžem, je to jasné. Máte veľa rečí, kapitán Mikuláš. Vyhnite si rukáv. Tu sa neordinuje. Máte viacej šťastia ako rozumu. Hojí sa vám to obstojne. Ste neobyčajne láskavá. Priveľmi. Viete, čo by ste si zasluhovali? Ujsť lazaretu s nezahojenou rukou. Koľko sa tu dáva za hrubé porušenie disciplíny?
Som tam bez tak ležel pridlho. Nevidí sa vám, že je dosť iné roboty, ako vylihovať špitály. S otravou krvi by sa vám to komandovalo, čo? Hrdina. Ste naozaj veľmi starostlivá sestrička. To je moja profesia. A okrem toho mám práve záujem, aby som vám bola sympatická. Ale čo? Už zas. Predstavte si. Ale ja tento raz nie som ranený. A nestojím o váš profesionálny záujem. Nenamáhajte sa. Ale ja stojím o váš. Chcem vás o niečo poprosiť. Poprosiť to môžete. Ale nechcete rozhodovať, ako sa mám byť a ako nie. To neznášam. Kapitán, presvedčte otca, že môžem ísť s vami. Samý dohovor? Nový rozmar slečný. Nepodporujem. To nie je rozmar. Nechcete rozhodovať o tom, kto sa smie byť a kto nie. To neznášam. Tak doslečná Viera. Tam hore to nebude nejaká prechádzka. Budú to ťažké mesiace na mraze, v ohni, v ohľade. To nie je hračka. A tam, kde som bola doteraz, tam to bola hračka? Nechajme to dobre. Prosím. Pridelená k jednotke ako zdravotná sestra. Prosím, prihlásite sa na túto adresu. Je to rozkaz, jasné? Posílate ma do Podbrezovej? Patríte pod moje velenie. O rozkaze sa nediskutuje. Prihlásite sa u poručíka Tobiáša. Odchod. Kapitán, neposílajte ma dolu. Chcem ísť s vami. Prosím vás. Počujte, prosím vás. Chcem ísť s vami. Chcete ostať pri Ondrovi, Vierka? Všetko jasné. Viete, ja nie som taký sprostý, aby som to necítil od samého začiatku. A keby som vám povedala, keby to naozaj bolo kvôli Ondrejovi, vzali by ste ma so sebou? Často vás vravel. Keď bol celý. Rád som to počúval, ak chcete vedieť. Mikuláš. Jemu celkom nerozumiem. Iba tuším, že je to fajn chlap. Rozmýšľa, mudruje, fakt. Hodíte sa k sebe. Aká pomoc? Po vojne obaja doštudujete a ja... Vojaci pôjdu do starého železa. Ste asi oveľa lepší vojak. Ako znalec ľudí, kapitán. Dobré. Choďte si pre mňa, za mňa, za Ondrejom. Ale mne sa viacej na oči neukazujte. Nechcem vás ani vidieť. Ruka sa mi hojí a nepotrebujem nejakú pomoc. Jasné? Máte ho? Pravdaže. Čo s ním? To je otázka. Čo by oni urobili s nami, keby nás mali? Čo sa robí s dezertérom? Ježiši Kriste, pán kapitán. Berte ho do čerta. Ale veď je to strašné nedorozumenie. Kapitán. Až my tu o hodinu nebudeme. Až ho tu Nemci a gardisti nájdu. Tak čo? Nepomstia sa na Ľubietovej tak, ako nedávno na Telgarte? Kde je otec? Hneď tu bude. Poslal som za ním Greša, aby sa vrátil. No chytro, dajte ho tam dolu.
pojď. Všimli jste si? Ako by se Bol usměval. Že mi dá, čo chcel s tým ekrazitom? Nezmysel, na to je príliš zbabelý. Nechápete? Rozriešili jsme jeho osud v jeho prospech. Keď utekal k tamtým, mohli nám strieľať. Keby ho tu našli v civile, hulka do tyla. Ale jak ho najdu tu zajatého, vyslobodia ho. Do paroma. Všetci na svoje miesta! Otec. Tak jsme se jich predsa dočkali. Vidíš ich? Ještě nie. Možno jdu z druhé strany. Ta streľba už byla celkom blízko. Koľko jich může být? Čo já vím, zo 4 roty. Před chvílou jich bylo ani much. Teraz jako by jich bylo pomenej. Možno nás obcházejí. Alebo zaláhli. A čo čakají, nervózní? Počkať, kým nebudu na bezpečný dostrel. Jasné? A potom do nich. Už labinou k Ľubietovej nesmie prejsť ani noha. Čo urobíme s dievčaťou? Neviem. Teraz ju nemôžeme poslať domov. Nie. Kto vie, ako to všetko bude znášiť? Jednoducho chce ísť s nami. S tebou. Hovorím, chce ísť s tebou. Povedala to? No, Franco, si hluchý. Chce byť pri tebe. Mikuláš, a ty súhlasíš? A vieš takisto, že sa odtiaľto dostaneme? Pozri. Stalo s otcem. Poručík Tobiáš. Poručík Tobiáša. Zajali ho. Gardisti. Žije. Stojte! Ošetriť raneného. Pán kapitán, tanky. Päť kusov. Poď sa im háňa. Tak na tie čakali líšky. Preto až doteraz ležali. Vysoko nás ocenili, braček. To znamená, že ich poslali náročky. Že o nás vedeli. Majú zrejme rozkaz zatať prístup južnej skupiny. Dúfajme, že prišli na to neskoro. Ale Ľubietová je plná civilov. Adam, sú aspoň hotoví z evakuáciou tých krámov. Slovom archívov. Thank you.
počuj. No. Ty tanky nebudeme vědět zastavit. Je. My máme protitankové zbraně. Teda prejdu s útěskou do údolia. Mikuláš. A neznamená to... Bohužel znamená. To značí, že naše poslanie sa tu skončilo. Skončilo. Ustúpime? Nie. Stiahneme sa dohovor. Nemá zmysel, aby chlapci zbytočne padali. Hore sa zorganizujeme a pridáme k ostatným. Počúvaj! Povedz chlapcom, aby sa pripravili na pochod. Naložiť gulomety, proviant, odchod. Dostať. Nemieníte ma náhodou poslať do Podbrezovej, pán kapitán? Nie, slečna Viera. Dal som rozkaz na ústup. Pôjdete s nami, pripravte sa. Viera. Vieročka. Neboj sa, tvojmu otcovi sa nemôže nič stať. Je dôstojníkom regulérnej armády. Napokon to celé už nemôže trvať dlho. Tak som si sľubovala, že nebudem plakať. Poplač si, Vierka. Poplač. Som tu pri tebe. A tu aj ostanem. Ondriš. Áno, Viera. My teraz spolu odídeme? Áno. Bože môj, ako ti to povedať? Ale veď máme kedy. Budeme teraz spolu celé týždne. Možno mesiace. Rozmysli si. Odpočin si. Ondriš, musíme si povedať pravdu. Pravdu? Akú pravdu? Ondrej, musíš to pochopiť. Stalo sa niečo? Pozri, Ondrej. Naši skoro od detstva hľadili na teba ako na môjho snúbenca. Spolu sme rástli. A mne ani na úm nezišlo, že by to mohlo byť aj ináč. Je to... Je to ináč? Pozri, Ondrej. Nevedela som, že je otec tu, keď som sa hlásila do vašej skupiny, ale... Ale? Ale... Ani som netušila, že si tu ty. Mikuláš? Ondrej, či si mi vždy nevravel, všetko pochopiť znamená všetko odpustiť. Mikuláš. Ja... Pochop, Ondrej. Nemôžem za to. Zabij ma, milý, ale nemôžem.
Prišlo to ako taká povýchrica. Neviem ako. Nič neviem. Iba to viem, že nemôžem bez neho. A Mikuláš ťa ľúbi? Bude ma ľúbiť. Musí ma ľúbiť. Keď nie dnes, tak zajtra. Ja ho ľúbim od prvej chvíle. Ako ho priviezli do lazaretu. Odpusť, Ondrej. Vždy si bol dobrý a umný. Dosť, Viera. Netreba. Poznám ťa celý život. A jeho pár týždňov. Kľačala som pri ňom. Prevezovala mu priestrel. Nikdy mi nič nepovedal. A jednako, ako by som ho už od počiatku sveta... Prestaň! Čo? Treba brať život, ako je. Si skvelý, Ondro. Ako vždy. Ty si ešte tu? Áno. No dobre. Počúvaj, čo ti poviem. Pôjdete hore dolinou a stiahnete sa priamo na Polanu. Pôjdete chodníkami medzi skaliskami. Tá nemôžu s autami ani tankami. Pokúsite sa spojiť s jednotkami druhej brigády. Majú do zbraní a tuším aj vysielačku. No hýb sa, nemáte veľa času o chvíľu. Nemci začnú útočiť. A ty? Ja prídem za vami. No čo stojíš? Nepočul si? Ja vás dohoním. Ty vôbec nemáš v úmysle nás dohoniť. Čo to táraš? Chceš ostať tu? Chceš vyčkať, kým sa nemecké tanky priblížia a potom vyhodí toto stavisko aj s touto skalou do vzduchu? Narodil sa stratek. Rátaš s tým, že sa zrúcaniny a balvany zosypú na cestu. Je to jediný spôsob, ako zadržať nemecké tanky a tak oddialiť ich vstup do doliny. Okrem toho, výbuch začujú naši v horách a budú vedieť, čo sa stalo. Do čerta, čo to trepeš? Rátaš aj s tým, že trosky zasypú alebo usmrtia značnú časť nemeckej jednotky. A teba s nimi. Rozkazujem ti ísť za ostatnými. Odmietam splniť rozkaz. Zvolaj poľný súd. Ondro. Je tam Viera. Najprv ťa musím presvedčiť, že chceš urobiť hlúposť. Tu sa nediskutuje, tu sa rozkazuje do paroma. Aj myslí, kapitán. Ak chceš obetovať svoj život pre pochybný zisk, máš povinnosť myslieť. Posledný raz ti rozkazujem. A ja ťa prosím. Mikuláš. Vyhodíš zo sebou baštu do vzduchu. Nemcov zadržíš na 2 hodiny a tvoja jednotka odíde bez veliteľa. Koľko pevností, mostov, skladíš, bunkrov ešte budeš musieť vyhodiť do vzduchu do konca vojny? Okoľko budeš môcť urýchliť nemeckú porážku, ak sa teraz dáš tých 2 hodín? Uvažuj, Mikuláš, uvažuj. Niektorí ľudia majú v jednom kuse pravdu. To je odporné. Ideš mi na nervy! Poďme. A čo bude? Mikuláš, ja nepôjdem s vami. Čože? Nestrácaj čas. Zošalil si? Vždy som vlastne vedel, že nepôjdem, až príde na lámanie chleba. Spamätaj sa, človeče. Teraz viem, že som nikdy nechcel ísť do dôsledkov.
odpusťte mi. Ostatně ani fyzicky by som to nevydržal, nemám na to konštitúciu. Mali by som se mnou iba ušter. Nechápeš, že ťa odpravia? Nechápeš, že ja ťa musím? Veď priveľa vieš. Strach. Bojíš sa ako zajac. Trasieš sa ako osika. Možno mám strach. Tak predsa uvažovať, uvažovať. To viete do roztráňa tela. Ale keď treba konať, koniec. Aby som to dávno nebol vedel. A toto vezmi. Títo kancelársky revolucionári na zvracanie. A čo mám povedať, Viere, bude sa pýtať na teba. Mám jej povedať? Viera sa nebude pýtať na mňa. Bude sa pýtať na teba. Poviem jej, že si ťažko ranený. Môžeš jej pokojne povedať, že som zradil. Sám budeš vedieť, čo s ním. Zápalky, Jakub. Mne došli, vieš? Á, pán Petráš. Na vás sme skoro zabudli. Už sú tu? Počujete? Tak prečo ma... Rozumiem. Rozumiem. Vy ma chcete skôr, než prídu Nemci. Ale to predsa nemôžete! Vyhnúť! Stáť! Pri prvom pohybe strieľam. To by sa vám tak hodilo. Nie, pán brat. Vy mi ešte poslúžite. Ja vám? A nie? Banditi chceli vyhodiť pevnosť do vzduchu. Zničiť zásobu výbušní, ktorú nemohli vziať zo sebou, zatarasiť priesmyk. A kto im v tom zabráni? Kto? Stoj! Oni krok. Veď ty si moja nádej. Ty si moja spása, redaktorko. Na ako dlho? Navždy. Nikto sa nikdy nedozvie, čo sa tu stalo. Kým sa vaši vrátia, bude mať zásluhy, o ktorých sa vám ani nesnívalo. A Boh vie, či sa vôbec vrátia. Postoj, redaktorko, lebo ťa... Wir schießen! Hier ist ein Freund! Ich habe einen gefangenen Partisan! Idziemy, Jakub.